Posledný novembrový deň. Na rade sú krátke správy. Na slávnostnej ceremónii s názvom Prvý Oscar Srbska, ktorá sa včera večer konala v Belehrade v Kryštálovej dvorane hotela Hyatt, medzi významnými osobnosťami, ktoré prijali ocenenie, bol aj prvý človek našej obce, predseda Đorđe Radinović. Toto cenné uznanie získal za osobný prínos za rozvoj obce Stará Pazova, za zveľaďovanie infraštruktúry a snahu o lepší život občanov. Pri tej príležitosti Radinović vyhlásil, že počas svojho 10-ročného pôsobenia vo funkcii predsedu v obci Stará Pazova bola dosiahnutá miera nezamestnanosti pod 3%, čo považuje za jeden z najväčších úspechov. Tiež vyzdvihol fakt, že v staropazovskej obci pôsobí vyše 1000 firiem, okolo 3500 súkromníkov a 120 zahraničných spoločností, čo poukazuje na vysoko rozvinuté prostredie. Obec aj naďalej plánuje vkladať financie do cestnej infraštruktúry a zlepšovať kvalitu života občanov. Z celého Srbska sa o toto ocenenie uchádzalo 90 obcí a práve obec Stará Pazova na čele s predsedom Đorđem Radinovićom bola jednou len z dvoch vybraných kandidátov. Prezident Aleksandar Vučić obišiel dnes práce na projekte výstavby infraštruktúry a náhornej plošiny pre depo Belehradského metra na Makiškom poli a vyhlásil, že na tomto mieste sa začína písať nová história. Keď budú hotové prvé dve linky metra, z jednej časti Belehradu sa bude do druhej časti cestovať o mnoho rýchlejšie než autom. Vučić spomenul, že o metre sa hovorí už 53 rokov a sen sa začína plniť až teraz. Vláda Srbska na dnešnom zasadnutí rozhodla o ohraničení výšky cien základných potravín, akými sú kryštálový cukor, múka typu T400, jedli slnečnicový olej, bravčové meso a trvanlivé mlieko s 2,8% tuku. Tieto potraviny nesmú mať vyššiu cenu, než bola riadna cena na deň 15. novembra tohto roku. Toto ohraničenie bolo stanovené s cieľom eliminovať nepriaznivé následky nárastu cien, aby sa zabránilo problémom na trhu. Ohraničenie sa nevzťahuje na ceny z 15. novembra, ktoré boli akciové znížené, ale na bežné ceny, vyhlásili z vlády. Rozhodnutím, ktoré bude platiť po dobu 60 dní, sa predpokladá, že výrobcovia nesmú dodávať tento tovar v množstvách menších, ako je priemer za posledných 12 mesiacov. Prvá fáza opravy chodníka, čo znamená výmenu starých dlaždíc za nové, na ulici Kráľa Petra I. na rozlohe 450 metrov štvorcových v časti od semafora po poštu je už ukončená. Hodnota týchto prác je 1 600 000 dinárov a práce financovalo miestne spoločenstvo Stará Pazova. Keďže chodník je teraz vyšší, podvihnúť sa museli aj odkvapové rúry a jedna taká rúra na budove banky, ktorá už bola úplne zničená, bola kompletne vymenená. Vyčistený bol aj kanál, do ktorého oteká dažďová voda. Tieto práce mal na starosti verejnokomunálny podnik Vodovod a kanalizácia. V budúcom období sa plánuje pokračovať s opravami chodníka, a to tiež na ulici Kráľa Petra I. v časti od pošty po ulicu Branka Radičeviča. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS v celej krajine bolo za posledný deň testovaných vyše 16 800 ľudí, z nich 2272 malo pozitívne výsledky. Čo sa týka konkrétne obce Stará Pazova, za posledný deň 20 novonakazených a momentálne 305 aktívnych pacientov v našej obci. Svetlana Byčaninová, ekonómka a spisovateľka, predstaví svoju novú knihu staropazovskému publiku. Kniha má názov Priče nošené košavom, vo voľnom preklade Príbehy nosené vetrom, a ide tu o autentické príbehy uverejňované na sociálnej sieti Instagram, ktoré zaujali sledovateľov a boli pretvorené do knižnej podoby. Prezentácia knihy sa bude konať v Starej Pazove v knižnici Dositea Obradoviča vo štvrtok 2. decembra o 18. hodine. Na záver ešte jedna zaujímavosť. Na dnešný deň 30. novembra v roku 1975 sa v televízii Nový sad začalo s vysielaním magazínu Rozhľady v rámci programu V slovenskej reči. Tento magazín sa vysielal až do roku 1981 a pripravovala ho spoločná rozhlasovo-televízna redakcia. Po roku 1981 sa slovenská redakcia televízie Nový sad osamostatnila a pracovalo tu 8 novinárov. Časom sa program V slovenskej reči rozrastal, pribúdali nové vysielania a dnes má RTV Vojvodina v slovenskej reči bohatý program a s kolegami má dobrú spoluprácu aj RTV Stará Pazova.
stredu polooblačno, prevaha oblakov, najviac slnka bude okolo obeda. Hodnoty na teplomery od najnižšej trojky vyskočia na príjemných 12 stupňov. Mierny vietor počas dňa zafúka premenlivo, k večeru sa ustáli a bude fúkať priamo z juhu. A ešte pohľad na posledné mená v novembri a prvé v decembri. Dnes meniny oslavujú Ondrej a Andrej, zajtra Slávia. Na dnes to už bola bodka za správami. Majte sa pekne.